Keď som hovoril o tom, že hľadáme starú tvár vína, nachádzame sa v dedine Strekov a konkrétne vo vinárstve Strekov 1075. Dôvodom našej návštevy tohto vinárstva je jedno konkrétne víno, ktoré sa nám dostalo do našej rubriky Víno týždňa. Jedná sa o víno Riesling Blasky 2009 TEROA nefiltrované. Toto víno svojim charakterom tak výrazne sa odlišuje všetkých ostatných vín, ktoré sme mali doteraz ako víno týždňa, že mali sme pocit, pokiaľ chceme objektívne toto víno zhodnotiť, že nám iné neostáva len sa vybrať za jeho autormi, tvorcami a porozprávať sa ich o tom, čo vlastne chceli týmto vínom povedať, alebo prečo toto víno vlastne vzniklo. Víno už máme naliaté v kalichoch a je zlatavej farby, intenzívnej. Aromatika je okamžite veľmi impulzívna a možno iná od toho, na čo sme vlastne zvyknutí, ale preto sme vlastne tu, aby sme sa opýtali vlastne jedného z tvorcov tohto vína, pána Šuta, nech nám povie on možno niečo o tom víne, pretože nás viacej vnesie svetla do problematiky. Takže ja by som ho teraz poprosil, pretože sedí tu vedľa mňa, aby nám on skúsil povedať svoje dojmy z tohto vína, ako on ho vníma, ako na ňo pôsobí a možno tak dokáže nám viacej zinterpretovať ten zážitok, ktoré toto víno ponúka. Takže ja by som teraz poprosil o krátku senzorickú charakteristiku tohto vína pre našich čitateľov. To som rozmýšľal, že v nadväznosti na to, čo viem o histórii vašej degustácie, že bolo to na prvý dojem možno pre ľudí, ktorí sa nestretli ešte s takým druhom vína. Prečo to bolo asi nepochopiteľné? Tak, ale to je príliš filozofická otázka. Najprv by som sa chcel vrátiť naozaj tomu senzorickému, ktorý v týchto typoch vína je len, som povedal, že možno ten povrchnejší efekt, samotná tá senzorika. Lebo toto víno pre mňa je už meditatívneho charakteru. Čiže možno netreba ho nejak zaraďovať, čo sa týka nejakému porovnávaniu s niečím. Toto je skôr svojrázne víno a neprináša nám ten povrchný prvodojmový efekt. Aj samotná senzorika hovorí o tom, že odborne sa to hovorí, že druhotné až terciálne chute zaujmú pri tomto víne. A už prvý dojem z vína máme taký, že to určite není moderný typ vína, lebo má hĺbšiu farbu. My tomu hovoríme, že má to farbu vína, vínnú farbu. Jasne, čiže farba vína. A samozrejme to, že aj pôsobí aj vôňou takou hroznou, som povedal. Bohužiaľ, ten moderný svet sa uberá príliš, som povedal, ovocnými tematikami, aby to bolo na prvý dojem ohúrujúce, ako ten celý život teraz prežívame, hneď intenzívne, silné vône. A toto je veľmi jemná, elegantná, hroznová chuť, tak by som to definoval. A cítiť tam, keď niekto nebol na oberačke a nerobil s vínom a nerobil s hroznom konkrétnym, tak možno tú vôňu ani nepozná. Možno je to cudzie. To je mu to cudzie, ale rozhodne, keď zahryzíte do strapca, do zdravého, dozretého strapca Rieslingu Blaskeho, tak hneď vám automaticky sa vybavia tie priame súvislosti a priame kontakty so samotným hroznom. Veľmi decentná, skromná aromatika, hroznová vôňa. A v chuti to úplne vás, tá textúra vína osloví v celom podnebí i na jazyku. Je to veľmi komplexné a široké víno.
ale v konečnom dôsledku nedá sa to presne špecifikovať, že čo vám to pripomína, to je na každého osobitných zážitkov v minulosti, že aké dojmy z toho vyvoláva, ale po prehltnutí vlastne fyzicky ani nepôsobí to víno. Ako keby sa to rozplynulo do duše, alebo proste nedá sa to materiálne nejak hmatateľne zachytiť to víno jedným slovom, ale je to rozhodne meditatívne víno. A to, keď už ľudia pri pochopení života okolo seba vždy nejaké pevné body chcú a hľadajú popisovateľné. Toto je tak komplexné víno, že celým dojmom je o niečom inom, než sme zvyknutí. Určite. Je to víno, ktoré určite teda nespadá do tej kategórie presne vínku, ktoré my prídeme, ovoniame ich a okamžite môžeme definovať nejaké základné parametre, hej, také ovocie, možno kyseliny vyššie, nižšie. To, čo je vlastne fakt naozaj komplexné. Myslím, že tá aromatika je o tom, ako ste povedali, že ono vás to vracia toto víno tam, čo ste v minulosti zažili. A to, čo ste zažili, tak pravdepodobne, alebo nezažili, to je dôležitý moment. Alebo nezažili, tak to víno vo vás spustí, alebo vlastne nespustí nejaké spätné emócie, nevyvolá, ktoré ste nezažili, alebo vyvolá, ktoré ste vlastne možno presne zažili niekde v minulosti alebo v detstve. Naozaj aromatika sa veľmi ťažko opisuje. V chuti mne to víno pôsobí, čo ma veľmi na ňom prekvapuje, že naozaj tak veľmi guľato. Ako keby v ňom nebolo nič hrané. Možno je to tým, že fakt je tej síry málo, ktorá niekedy vie pôsobiť intenzívne pichlavo a hranato. A to, že je možno málo, že vlastne fakt pôsobí guľato a komplexne pre mňa. Ani úplne inak, ako sme štandardne vlastne zvyknutí. A to bolo aj cieľom. To sa určite cieľ podaril. To bolo aj cieľom, aby sme dali priestor vínu, aby sa ukázalo v takom pravom svetle, aby sme ho príliš neovplyvnili. My Strekovia máme, myslím si, jedinečné podmienky na pestovanie a jedinečnú pôdu. A aby ten odrobový charakter vlastne nebol v popredí, ale aby ste takú zemitosť a to spojenie s prírodou, aby ste to mohli mať v kalichu a každodenne vlastne ovôňať zem strekovskú. To je, možno to znie filozoficky, ale všetko sme tomu podriadili v tomto víne. To je pre nás normálne, že nepoužívame selektované kvasínky a necháme voľný priebeh fermentácie, aby celá mikroflóra sa zúčastnila na tom kvasnom procese. A potom my sme to nechali v sude na jemnom sedimente 19 mesiacov toto víno. Toto víno vôbec nebolo stáčané. 19 mesiacov zase spojení s prírodou na tých kvasínkach a na tom jemnom sedimente to víno vlastne nabralo do seba ďalší potenciál, ďalšie nuancy, ktoré nie je zvykom normálne robiť. A pritom naši starí otcovia vlastne na tých kvasínkach vyzrievali, napustili sur lit, francúzsky vinársky pojem. A pri minimálnej síre toto víno sme nestáčali, nie je to filtrované víno, takže je to naflašované priamo zo suda. A preto tá komplexita, ktorú cítiť z tohoto vína, nebola nikdy narušená tie makroreťazce, ale proste je to pokope to víno od začiatku. Jasné. Keď sa teda dostávame k nejakej technológii vlastne výroby tohto iného a zaujímavého vína, tak už som teda chcel poprosiť, že sme sa možno rovno nemohli ísť pozrieť k vám teraz do pivnice, pretože ja viem, že ako ste mi prezradili, že vy už teraz rovno v pivnici vám kvasia ďalšie iné zaujímavé spôsoby, ktoré by možno stálo za to aj reálne vidieť, ako vlastne prebieha proces tvorby takéhoto iného vína. Takže nakoniec sme trošku zmenili náš plán, lebo vyšlo najavo, že skôr ako pôjdeme do pivnice, by sme sa mali ísť pozrieť tam, kde sa to hrozno rodí a až potom sa ísť do pivnice. Takže sa nachádzame v Strekovských viniciach a trošku si vypočujeme o tom, prečo sú Strekovské vinice takej
spôsobom veľmi zaujímavé a odlišné od tých ostatných. Strekovské vinohrady, ako tu bolo povedané, sú zaujímavé. Hlavne zaujímavé pôvodným zložením. Je to ílovitá hlinitá pôda s vysokým obsahom vápnika, čiže zásaditá pôda. A v tom íle je veľmi veľa minerálov, ktoré keď im dovolíme, keď povrchným hnojením alebo nejakou manipuláciou vlastne neohrozíme ten príjem živín a hlavne minerálov, dokáže sa to premietnúť hrozne a následne samozrejme vo víne. Preto my svoje vinohrady nehnojíme. My snažíme sa vychovávať svoje vinohrady od začiatku k tomu, aby koreňový systém išiel čo najhlbšie do pôdy. A to znamená, že so zaťažením sme na minime, čiže snažíme sa nájsť harmóniu celého viniča, aby sme vo vinohrade už vytvorili harmóniu, ktorá jedine tá sa môže objaviť potom následne vo víne. A ešte jednu dôležitú vec, k tomu, aby sme dosiahli harmóniu, tomu viniču urobíme podmienky, aby čo najharmonickejšie mohol rásť. A keď sme sa trošku nad tým zamysleli, tak vinič má rád voľnosť. Má rád vlastne taký spôsob, kde nie je nútený niečo iné robiť, ako je stavaný. A preto sme sa vrátili k starému spôsobu vedenia, a to je na hlave. Tu vlastne rastlina má svoje potomky, to je hrozno bližšie k zemi. Nemusí prekonávať nejaké výškové rozdiely, nemusí sa snažiť o nejaký vegetatívny rast, ale hneď sa stará o svoj potomok, ktorý je blízko koreňom, a potom to lístie a tá vegetácia nerastie bujne, ale koncentruje svoju silu a svoju genetickú aj chuťovú extrakciu lepšie do samotného hrozna. A o to nám ide. A keď sa na to nepozeráme z agrotechnologického hľadiska, že ako sa to obrába, lebo tu je strašne veľa ľudskej práce. To je proste iný spôsob obrábania. Tá ľudská energia a ľudský som povedal, duša, keď filozoficky zase k tomu staviame, sa premietne do toho hrozna. A pozrite sa na ten vinohrad. Keď tuto môžete vlastne kráčať krížom. To je voľné. Nie sú tu žiadne dráty, nie sú nič neprirodzeného. Ten vinohrad vo svojej flóre úplne ináč sa správa, ináč žije. A v tejto voľnosti a tejto kreativite v samotnom vinohrade veríme, že prinesie aj do vína to podstatné, to najzákladnejšie, čo vo víne hľadáme. Harmóniu, vyrovnanosť a váženie si to, čo je v pôde, čo nás tu vlastne drží a z čoho žijeme. Nachádzame sa vo vinohrade, v 4-hektárovom vinohrade, na úplne ideálnej polohe, na Strekovských kopcoch, kde sme sa rozhodli pre starý spôsob vedenia. Takto sa volá, kedy v Strekove pestoval vinič, a to kolíkové vedenie, vlastne bez drôtov na hlave,
to je pýcha naša, tento vinohrad. A ako sme hovorili, že tá harmónia nastane pri takomto spôsobe vedenia oveľa lepšie a vôbec nastane, aj keď je to oveľa náročnejšia práca. Agrotechnologicky sa nedá porovnať s vedením klasickým. Od tohto vinohradu sľubujeme, že sa nám ukáže to, čo strekov skrýva, alebo aké danosti strekom má. Myslíme si, že z tohto vinohradu spoznáme lepšie. Robíme biologickú ochranu vo všetkých vinohradoch a to znamená, že nepoužívame syntetické prípravky. Keď som hovoril o tom, že hľadáme starú tvár vína, bola kde pred pár rokmi, ako mohlo chutiť víno, tak tomu je jednoznačne cesta nakvášať biele hrozno, v tomto konkrétnom prípade Riesling Lasky na bobuliach, čiže červenou metódou v dnešnom ponímaní. Voláme ho Riesling na šupke. A keď človek takéto víno ochutná, tak cíti každý niečo iné cíti, ale cíti vážnosť života. Takýmto spôsobom vlastne sa vyluhujú všetky chuťové látky z tých bobúľ a klasické ponímanie musíte nechať za dverami. Tuto je úplne iný svet. Tuto dostanete biele víno so štruktúrou červeného vína. Všetky užitočné látky, resveratrol, antioxidanty a všetky aj potrebné, teraz moderné pohľad na život sú vlastne v tom bielom víne. A nejaká vôňa po nejakom ovoci, to môžete zabudnúť. Toto je, ako hovorím, iný svet. A veľmi zaujímavý. Keď hovorí sa, že hľadáme pravdu vo víne, tak pravda je takáto. A ešte, keď technológov by som upozornil, že pri tomto spôsobe stačí veľmi málo, alebo vôbec síry, lebo tu tá štruktúra sama konzervuje víno a cítime život nahý, koncentrovaný, esenciálny a filozoficky si myslím, že veľmi hlboký.